Uveďme si príklad. Som realitná kancelária a mám exkluzívnu zmluvu s klientom. Chcem sa pozrieť, či náhodou nepredáva moju nehnuteľnosť ešte aj niekde inde. Skopírujem link, nástroje, analýza duplikátov, vložím odkaz a dám hľadať. V tomto momente mi Reality Radar našiel všetky nehnuteľnosti, ktoré sú veľmi podobné tejto a zároveň je tam aj rovnaká poloha. V prípade, že daný inzerát obsahuje aj bod na mape, ako v tomto prípade obsahuje, tak vieme nastavovať aj rádius. To znamená, že koľko kilometrov alebo metrov od toho daného bodu chceme zohľadniť v tých výsledkoch. Hej? A to je dobré napríklad na to, keď sa nachádza nehnuteľnosť na okraji obce, lebo môže sa stať, že ten inzerent to použije tú susednú obec. Hej? Ale to je ako len pre taký okrajový prípad. Analýzu duplikátov vieme spraviť dvojmo. Týmto spôsobom, alebo keď si otvoríme inzerát, vieme si kliknúť priamo na nájdi duplikáty. Tento istý spôsob sa dá aplikovať aj inak, že dáme analýza inzerátu, vyhľadáme si teda ten inzerát v Reality Radare, no a odtiaľ šup na analýzu duplikátov.